Na Univerzite svätých Cyrila a Metoda sa začal nový akademický rok. Na slávnostnom otvorení si pripomenuli dôležité udalosti z ostatného obdobia. Jednou z nich bol zisk inštitucionálnej akreditácie. Udelenie tejto akreditácie znamená to, že si my sami od tohto momentu môžeme vytvárať študijné programy v tých odboroch, v ktorých máme tú akreditáciu udelenú. Ďalšou veľkou zmenou je vytvorenie konzorcia s Trnavskou univerzitou. Obe inštitúcie budú užšie spolupracovať, otvárať spoločné študijné programy či budovať novú infraštruktúru. Na projekt sa viaže investičný balík vo výške viac ako 20 miliónov eur, z čoho väčšinu bude spravovať UCM. Medzi najväčšie investičné výzvy pre našu univerzitu určite patrí odkúpenie budovy v Piešťanoch strednej školy. Ďalej masívne investujeme do kina Oko, do budovy v Špačinciach, kde plánujeme trojpodlažnú modulárnu prístavbu. A takisto investujeme na skladové a v hlavnej budove na námestí Herdu. Na slávnostnom otvorení ocenili pedagógov aj študentov. Plaketu Jána Sambukusa za prínos v oblasti marketingovej komunikácie si odniesla profesorka Alena Kusá. Som teda hrdá naozaj za toľké roky, ktoré teda tu pôsobím, že som v tom kolektíve tých kreatívnych ľudí u nás na fakulte, ktoré ma nútili vlastne v podstate ísť dopredu a nedovolili mi ísť späť. Prvýkrát bola súčasťou programu aj inaugurácia dekana. Fakultu zdravotníckych vied bude viesť Juraj Štovko, ktorý doteraz pôsobil len ako poverený dekan. Študentov máme dosť, máme kvalitných študentov, dobré študijné programy, ale zdravotníctvo potrebuje viac, takže budeme sa snažiť doplniť profesie do systému, ktoré nám chýbajú. Všetkým novým študentom sa prihovoril predseda Akademického senátu. Túto významnú súčasť univerzity čakajú voľby na funkčné obdobie 2025 až 2028. Senát sa opätovne bude zaoberať aktuálnymi otázkami, ktoré vystanú z priebehu akademického roka a okrem iného najbližšie bude takisto sa venovať aj voľbe a vypočúvaniu kandidátov na členov správnej rady univerzity. Senát v roku 2020 schválil dlhodobú stratégiu rozvoja UCM. Jedným z cieľov je do roku 2026 patriť medzi 5 najvplyvnejších slovenských univerzít.